Už aj ulice európskych metropol zachvátili v posledných dňoch moslimské demonštrácie. Vyznávači islámu sa búria proti americkému filmu, ktorý údajne zosmiešňuje ich proroka Mohameda. Na Slovensku zatiaľ hromadné protesty nehrozia. Protiamerický útok sa však ani u nás na 100% vylúčiť nedá. Jedna z malých sestier, ktoré prežili útok pri francúzskom jazere Annecy, prehovorila. Dnes bolo na úrade vlády rušno. Hovorilo sa totiž o rozdeľovaní eurofondov na najbližšie roky. Keďže Slovensko musí v budúcom roku stlačiť deficit verejných financií pod 3%, najväčšiu šancu na finančnú podporu z Európy budú mať projekty, ktoré zvýšia náš hospodársky rast. Mimoriadne kurióznu krádež odhalili v nemeckom múzeu v Offenburgu. Dvaja mladí Briti vo vzduchu lietajú približne 30-kilometrovou rýchlosťou. Motoroví paraglajdisti si užívajú pohľad z vtáčej perspektívy vďaka kombinácii padáka a motora. Na podobný zážitok sa tešili dnes aj dvaja kamaráti v Nových Zámkoch. Jeden z nich však pri núdzovom pristáti vrazil do vedenia vysokého napätia. A je to potvrdené. Smrtiaci český alkohol už útočí aj na Slovensku. Nemocnica v Prešove hlási 4 priotrávených. Testy potvrdili nebezpečný metanol. Oslávencovi nepomohlo ani to, že si po správach z Česka overoval pálenicu, odkiaľ domácu slivovicu kúpil. Stav pacientov našťastie nie je vážny.